Vitaj na Strednej odbornej škole stavebnej v Nových Zámkoch. Miesto, kde sa z talentu stáva skutočná profesia. Ak hľadáš odbor, ktorý ti dá praktické zručnosti a otvorí dvere k úspechu, naša škola ti ponúka odbory, ktoré ťa pripravia na skvelú kariéru. Stolár, strechár alebo dizajner nábytku, všetky tieto odbory sa učia v špičkovo vybavených dielňach s najmodernejšími technológiami. Naučíš sa nielen prácu s drevom, ale aj moderné techniky dizajnu a tvorby interiérov. Naša škola ponúka jedinečnú príležitosť získať praktické skúsenosti s najmodernejším vybavením. Tešíme sa na každého, kto chce získať kvalitné vzdelanie. Počas štúdia budeš tvoriť reálne produkty, na ktoré môžeš byť hrdý. Tvoj výtvor môže zdobiť interiéry alebo slúžiť v stavebníctve. Sme hrdí na našich študentov a veríme, že každý z vás má potenciál dosiahnuť veľké veci. Stredná odborná škola stavebná Nové Zámky. Vyber si správne, vyber si svoju budúcnosť.